Do Bratislavy pricestovalo množstvo trnavských fanúšikov na odložené derby stretnutie so Slovanom Bratislava. Hodinu pred výkopom dohrávky futbalovej Fortuna ligy musela polícia riešiť problém s fanúšikmi hostí. Tí prevalili bránu, vtrhli na štadión a dostali sa do konfliktu s usporiadateľmi. Viacero fanúšikov z Trnavy bolo zadržaných. Na mieste museli zasahovať aj záchranári. Počas policajného zásahu bolo viacero fanúšikov z Trnavy zranených a prevezených do nemocnice na ošetrenie. A iba on je zranený? Áno, on ešte druhú bere baba. Babo odpadla. Nakoniec fanúšikov hosťujúceho mužstva nepustili domáci organizátori na štadión. Polícia ich začala vytláčať von a odprevadila ich na železničnú stanicu Bratislava Nové Mesto.